Tschüss Bus, autobus. Ja vás zdravím pri novej ďalšej časti z našej epizódy Tanko Online. Dúfam, že prvá epizóda mala dosť veľký úspech, dúfam teda aspoň. Kúkal som sa na to, mal by to byť v pohode, len ten konečný odsek je taký, že čo zase congratulations. Že ten konečný odsek, že sa to tak odseklo, že proste neviem to vysvetliť, proste sa to odseklo tak, že som nepovedal čo zo trolejbus, ani nie som sa nepozdravil. To z jedného dôvodu, to z toho, že som zabudol, že natáčam a nesledoval som si vôbec čas. Tak sa ospravedlňujem, dúfam, že vám to moc nevadí a dúfam, že toto video zase bude normálne, lebo niektoré videá mi tam robia pri hrách také blbosti, také slow motiony a proste také rýchle. A no, ja si myslím, že by som už mohol prestať hovoriť a ísť si niečo zahrať. Čiže farm, toto vyzerá veľmi pekne, tak poďme ku modrým. Ideme im pomôcť, oni sú nižšie ranky, aj keď sa mi nezdá, že vyhrávajú, ale tak hold, je to tak. Všetci, ktorí ste pozreli na toto videjko, prosím vás, dajte ten koment, povedzte svojim babkám, detkám, bratrancom, bratom, sestrám, sesternicám z druhej, tretej šlachy, kolena, ja neviem čoho ešte. Prosím, to povedzte všetkým. My si počkáme. Si to napojím. Ne? Na toto. Fíha, my už hráme? No tak počkaj. Máme dosť rok. Jak tak čiapo. A to si vymeniť, aj. To som moc akože na farme sa šap tak akože moc nehodí, lebo to není. Ale to je jedna vec, že my to laudujem. No, našli sa. Urá. Dáme si Deris and Bitches. Poďte ma zabiť. Niečo skúsim, že ako to bude žrať energiu, keď som začal stavil. Že moc veľa. Ty kokos. Práve som niečo sekol, ale že dobré. Seka sa to. Ako zabíjeme, že takto príďame spadnú, to zabijem. Ale je to celkom v pohode. Seká to tak, jak som si myslel, brutálne. Fuck you! Zapalili sme ho. Dáš si fotolu? Kto vie, čo to je to? A kašlem ťa java. Dobre, ja. Jenom sa mi že... Mám minútu dvoječky, že mi vypadol, že... Padal, Bacha, je tam niekto. Dobria. Dvakrát som zakryl. Pozor, Ujo. Ujo na 12 hodinách. Ujo, kde ste? No, zober si. Daj mi Ujo. Joj, keby si čo mám. Dobre, nemám šancu. Aha, Ujo. Ty kokos, aký máte.
Ty kokos. Chlapec. To vôbec. Nie. To čo ma hitovalo? To ma hitoval a vôbec ako vôbec som nevidel, že nejaký efekt, že by strieľal alebo niečo. A prečo ho vôbec nepali? Takže otázka. Ja Fuck, dít. Dobre. Kríček. No, fajne. Jo, na ňo. Oj, dobre, ja zapávam. Ty kokos, však mohol zomrieť na burnet. Či, tak sa to vyslovuje proste na hromu. No, ty mi to nemáš. Ty kokos, to čo je? To vidíte, on zapaluje a vôbec to není vidieť. Zase mám nejaké bugy. To je chyba serverov, toto není u mňa, lebo mne to ide v pohode. Vidíte? Všetky zapaluje a není to proste vidieť. Až niekedy to je vidieť a niekedy up. No ale ľudia, netrafí ma a zabije ma. Tak to je už vrchol toto trochu, ne? Teraz to vypadá ako megalák. Keby som myslel. Fuck you, mother, fuck you. No, zabil ma. Debil vyčitovaný. Pardon, som na veľkú. No, ešte si drukne health. Tam niečo zomri. Som šťastný, že si zomrel. Jo. No dobré, ne, počkej. Začneme. Je už otázka, asi ne. No, je to cheater. Zapaluje a vôbec to není vidieť, no. Je to cheater. Musím sliať vtáčiu perspektívu. Ja aj smrdím na chrebatíka. Pázerám si vôbec. Dík. Good. Sakr, blin. Just ne. Môj paliť mi. Ja tvoj kamarádis. Ja prišiel z Mexika. Ja veľmi rád tacos, alebo jak sa to hovorí. Už pínu. Máme pomožku. Tam som dočahol. Zapaluje ma a vôbec akože... Je to cheater. Ne, takto, ešte sa poviem. Ja nebudem vidieť. Yes, okay. Teraz sme zabili. Holy shit, sme proti... A to sú samé kocky. Máme, poď. No, ja sa, životík si pribudem. Tebe tie životíky dojde. A my úplne seržant, masterchef, seržant, toto. OMG. Ty kokos, ty čo máš za... Čo máš za tieto? Holy shit, easy da. OK. Tak to vôbec není OK. N2 vask. N2